Zdravím všetkých pri našom nedeľnom podcaste. Od mikrofónu vás zdraví Boris. A mám tu dvoch hostí. Jedným hosťom je Janka, druhým hosťom je Eva. Ahoj Janka, ahoj Eva. Ahoj. Dobré ráno. Ako sa máte obidve? No ja sa mám dobré. Janka sa má dobré? Janka je v práci, že? Áno, ja som po dobrej nočnej, spala som celú noc a hlásim sa zo skladu plienok. Ešte som v službe a aby som mala ticho, tak som tu. No to je úžasné. Dokedy pracuješ dnes? Už vlastne do 9:30, ale kolegyni už prebrali službu, takže ja môžem tu byť. Janka, od koľkej máš nočnú? Od koľkej začínaš? Včera som mala mimoriadnu nočnú, pretože som musela robiť jednu správu. Každé 3 mesiace musíme takú odbornú správu robiť. Takže to som prišla skorej, ale je to rôzne, ale tak durchschnittlich to teraz poviem, čiže priebežne to začíname tak okolo 9:30. Až do rána do 9:30. A to robíš v nejakom sociálnom zariadení? Áno, ja robím v sociálnom zariadení s veľmi ťažko postihnutými ľuďmi. Je to autistické spektrum, ale aj iné postihnutia. A mám ich 9 a vlastne celú noc som s nimi sama. Ma to zaujíma, lebo ja vlastne v tejto sociálnej oblasti tiež v podstate sa vyznám, ale neviem takto, ako fungujú tie smeny. Tak u nás sú smeny rôzne, pretože to sa presne nedá povedať, ale máme tzv. Denné služby. Denní už nastúpili o 9:00, potom máš nočnú, napríklad sobotu je o 7:00 večer, ale cez týždeň je o 5:00 a v piatok skorej, lebo prídu skorej domov o 3:30. Až do rána. Ale naši pacienti sú super a oni vlastne celú noc spia, čiže my máme spiace nočné a my môžeme spať od 10:00 večer do 6:00 rána. V noci máš väčšinou kľud, alebo musíš aj niečo zostane niekedy? Alebo... No, je to rôzne. Napríklad dneska v noci spali všetci, ale sú nočné, kedy vstanú, tak chcú jesť, chcú piť, chcú ísť na záchod, alebo sú mokrí, musíš ísť sprchovať, takže je to veľmi rôzne. Ale dneska nočná bola super. Janka, ale mohli by sme ostať ešte pri tej téme, keď sme už tak načali tie opatrovateľky, lebo ty si mala tento týždeň 2 zaujímavé články. Jeden bol o tom, že opatrovateľkám v Rakúsku hrozia tisícové nedoplatky. Ja som to pochopila, teda ja som sa rozprávala s tou pracovníčkou a ona mi povedala, že problémy sú v tom, že tie opatrovateľky majú niekedy, nie vždy, ale niekedy majú tie odvody zle nastavené. A napríklad ona mi povedala, že problém začína, možno už teraz to nie je také, ale mnohé to ešte doteraz ten problém majú, že keď začnú s tou živnosťou, tak platia malé odvody. A po roku, keď dajú proste daňové priznanie, alebo jak sa povie, že vyúčtujú rok, tak vidí poisťovňa, že mali vyšší príjem a dajú im to doplatiť. Napríklad z 1 roka 3 000 €, ja som takéto ženy už zastupovala, ale zároveň musia už v tom roku, čiže majú dlh zo starého roka, a tie poplatky sa zvýšia v novom roku a preto sú tam tieto tisícové nedoplatky. Z môjho hľadiska, dokonca mi to aj tá pani tak medzi rečou povedala, že opatrovateľstvo na živnosť sa vlastne stále menej a menej oplatí. Áno. A posúva sa tie opatrovateľky, už je ich menej zo Slovenska. Povedala mi, že Slovenky sú veľmi pracovité a veľmi spolahlivé a posúva sa to teraz smer na východ, čiže idú až po Ukrajinu tieto opatrovateľky a proste je po nich dopyt, ale podľa mňa to sociálne zabezpečenie je tam veľmi minimálne, pretože sú tam aj problémy, keď sú choré, tak je tam určitá lehota, než im vyplácajú nemocenské, takže až také super to není a povedzem si otvorene, práca opatrovateľky je ďaleko ťažšia, ja to tak vidím z môjho hľadiska ako napríklad moja, pretože oni sú tam 24 hodín zavreté
a s dementným človekom, ktorý proste má svoje problémy, určite tá práca nie je jednoduchá. Ja by som chcel len zdôrazniť, že sa jedná o opatrovateľky, ktoré sú živnostníčkami, aby sme sa náhodou nepoplietli, lebo sa nám už skoro tento týždeň stalo, že sme sa poplietli a Eva by mala nejakú otázku, tučím. Lebo vlastne tam je rozdiel to, že oni to chápu ako opatrovateľka, hej, ale to vlastne tá živnosť je ako keby postavená, že áno, že personál betroju. Ja som tú živnosť totiž to mala tiež. Istý čas som tiež pracovala ako 24-hodinová opatrovateľka a ono vlastne to agentúry malokedy hovoria. Ja som potom pracovala vlastne bez agentúry a bolo to oveľa lepšie, pretože som si mohla priamo s rodinou nastaviť tie podmienky a ja som si oveľa vyšší plat vypýtala a ešte som si vypýtala aj to, že tie odvody budú platiť za mňa. Čiže ja som mala čistý vlastne plat z toho, že vlastne som sa o tie odvody ako keby nemusela starať, lebo to platila tá rodina. A toto vlastne je problém toho, že tie opatrovateľky veľakrát nevedia dostatočne po nemecky a oni sa spoliehajú na tú agentúru a tam proste sú strašné keď to tak poviem, tak veľa tých agentúr, akože chápem, že niektoré ženy nemajú iné možnosti, ale proste tie agentúry veľakrát neupozornia na tieto veci, alebo proste sú tam tie platové podmienky určené dopredu vlastne tou agentúrou. Teraz nechcem byť blbý a nechcem hovoriť, že veľa agentúr zamestnáva nekompetentných ľudí, ale je to asi aj tak troška o tej kompetentnosti, že ten človek, ktorý teda v tej agentúre pracuje, by mal tých nových zamestnancov upozorniť, aké majú možnosti a vlastne akým spôsobom by sa to mohlo riešiť, aby nemali potom také problémy, nie? Tam je problém ten, že oni vlastne, tá agentúra má nastavené už ten plat vlastne s tou rodinou. Čiže ona už opatrovateľke iba predostrie, áno, tuto je, ja neviem, ležiaci pacient, alebo nie chodiaci, ale proste už aké sú rôzne prípady. Platí sa, ja neviem, 70 eur na deň a odvody si odvádzate sami z toho platu konečné. Čiže tam ešte aj to je, že dostane, ja neviem, na ruku 1000 eur a ešte tých 300 musí každé 3 mesiace odviesť, alebo koľko, potom sa to zvyšuje, každý rok, myslím, sa zvyšujú tie odvody automaticky. A niekedy sa to vyšplhá až na 600, 700, ja som platila aj 700 eur. Áno, keď ti môžeme Vička skočiť do reči, tak áno, ja som niekoľkokrát už bola na SVA tlmočiť a naozaj videla som takéto veci a mne sa toho zdá, ja to chápem, že je tu ten dopyt, ľudia, ktorí si to môžu dovoliť, tak si zaplatia tieto opatrovateľky, ale na druhej strane je to veľmi nefér a hlavne, čo pre mňa sa tak dotklo, že tie ženy tu naozaj často pracujú vo veľmi ťažkých podmienkách a na konci, keď tu robia niekoľko rokov, tak dostanú napríklad v penzii 10 eur. To je úplne strašné. Ja ako laik, keď som to videl, ja som sa úplne zhrozil a prišlo mi to najprv také zvláštne, že prečo, a potom keď som si robil rešerše, tak som vlastne zistil, že to je celé o tých odvodoch a o tom, že koľko vlastne predtým oni odvádzali, nie? Áno, je to. Ináč tá moja známa sa mi včera z Bratislavy ozvala a sťažovala sa, že prečo SVA ju 2 roky neupovedomilo, potom tam narastli tie penále a teraz samozrejme musí doplácať. Ja som rada a šťastná som, že sa mi to podarilo na splátkový kalendár, ale aj tak je to, ona už je vlastne 3 roky z Rakúska preč a ešte tu má, jak sa povie, sekeru a tu musí zaplatiť. Už tá práca na tú živnosť, ako keby ide do úzadia, lebo viem, že sa teraz prijala nejaká novela a viem, že už ľudia začínajú pracovať, tiež sú ako keby 24 hodín tam, ale už majú normálne trvalé úväzky. Čiže aj toto si treba s tou rodinou dohodnúť, že je lepšie pracovať na trvalý pracovný pomer v nejakej rodine, ako proste cez agentúru na živnosť. Poviem to takto, že tá téma opatrovateľiek a opatrovania nás bude ešte určite dlhý čas prevádzať.
A teším sa teda, Evi, keď ty si povedala, že už to ide lepším smerom, pretože naozaj ja z praxe aj ako mobilná sestra môžem povedať, že veľmi veľakrát som sa stretla so zúfalými ženami zo Slovenska, ktoré mi povedali, my nemáme inú možnosť a doslova do písmena boli aj, poviem to, že zdierané z tých rodín, že im málo zaplatili a tak. Takže aj toto bola realita. Dúfam, že sa to mení. Ak si povedala, že sa to teda mení, na koho by sa mohli tie opatrovateľky obrátiť, keď majú nejaký problém? Čo by ste im odporúčili? To som práve chcela vlastne doplniť, že vlastne je problém, že málo tých opatrovateľiek vie dostatočne po nemecky, pretože tam je vlastne nie je taký dopyt potom, aby dokonale ovládali nemecký jazyk. Proste tam im stačí len vlastne s tou opatrovanou osobou si základné nejaké veci okolo domácnosti povedať. A že oni častokrát majú problém, že im nemá kto s tým po nemecky pomôcť. No a v tom prípade by som povedala, že môžu sa kľudne obrátiť aj na nás. A áno, pripájam sa, môžem povedať, že už sa 2 opatrovateľky prihlásili. Ja som ešte chcela niečo povedať, čo je dosť akože pre mňa zaujímavé, alebo aj pre ľudí, ktorí robia s postihnutým Behindertenbereich. A som chcela povedať, že hlavne mladší Slováci a Slovenky, ktorí majú nejaké vzdelanie alebo aj kurzy, tak by bolo dobré a chcú odísť akože z tej 24-ky a chcú proste sa nejako tu lepšie uplatniť v Rakúsku alebo aj vo Viedni, tak sú tu možnosti, že sa dajú urobiť vzdelania, dajú sa aj krátkodobé, dá sa začať s Heimhilfe, potom sa dá Pflegeassistent urobiť a veľmi to rakúsky štát podporuje, alebo špeciálne v Behindertenberg, čiže s postihnutými, viem o firmách, ktoré berú aj bez vzdelania, ale títo naši ľudia majú už prax a chcem to budúci týždeň overiť, ako sa to dá najlepšie zlegalizovať, teda myslím tak, že ako sa dá najrýchlejšie začať s Heimhilfe kurz, lebo mám už kontakt na jednu ženu, ktorá sa ma na to pýtala. Takže mne ide o to, aby tým ľuďom sa aj nejako pomohlo. A hlavne mladí ľudia alebo mladší ľudia, ale dneska nemôžem povedať, že mladí, pretože aj po 50-ke je o nich záujem. A je to proste budúcnosť Rakúska. Treba personál, keď tí ľudia už tu sú a vedia po nemecky, nemusí to byť perfektné, ale vedia po nemecky, tak vidím aj tu v tejto oblasti, akože, že je možné pomôcť. Tak tieto kurzy sa najlepšie, alebo tieto vzdelania sa najlepšie robia asi cez úrad práce. Aj cez úrad práce, ale dá sa, ale existuje aj WAF a WAF dáva dokonca peniaze, len to ja sa na to mrknem, že jak sa to dá a po prípade proste aj tu je taká poradenská možnosť, ako si ty, Eva, už povedala. No tam je asi rozdiel, AMS-ko to dáva zadarmo a WAF ti dá nejaký Förderung na to, nie? Áno. Ja napríklad môžem povedať, že môj manžel dokončil v júni tohto roku diplom ako Fachsozialbetreuer a dostával mesačne nemalú čiastku peňazí. Chodil do školy, zamestnávateľ to akceptoval a proste mal len menší hodinový úväzok a dalo sa to. Super. Takže sú tu možnosti. Dobre, ja myslím, že tejto témy už by asi aj stačilo. Mali sme 2 také veľké témy tento týždeň a druhá bola rakúsky dôchodok. A keď si bola na Arbeiterkammery, vieš nám niečo o tom povedať, že aké sú vlastne tie hlavné zmeny v tom dôchodkovom systéme, aby sme si to ešte troška tak rozobrali aj v podcaste? No, tak ja som akože čakajúca na dôchodok
A teda nebudem prezradzať môj vek, ale už je to po 55-ke. Ešte stále akože fungujem a pracujem. Ale už si zase povedala viac, lebo minule to bolo 50 plus, teraz už je to 55 plus. No tak to áno, tak trošku, tak musí sa trošku tak vyautovať, aby si nemysleli, že som nejaká 40-ročná. Nie. Čo mňa prekvapilo... Čo mňa veľmi prekvapilo, lebo človek, áno, ty si to, Boris, aj tak povedal, že ľudia sú pesimisti a doteraz, do toho dňa, pokiaľ som na tej Arbeiterkammer bola, oni ma tam osobne pozvali, tak dovtedy som si myslela, že môj dôchodok bude možno 1000 eur. To som si stále takto mala v tej hlave, takú predstavu. A keď mi povedali, že to není toľko a že to bude ďaleko viac, tak hneď som sa potešila, že áno. No ale on mi ešte povedal takú optimistickú vec, môžem prezradiť, že ja môžem nastúpiť do starobného dôchodku až za plných 6 rokov od teraz. Takže ešte ma čaká taká nemalá cesta prácou. A on povedali nám takto hneď na začiatku, že to, čo vám povieme, platí do roku 29, lebo potom budú voľby a nová vláda zase stanoví, alebo môže stanoviť nové pravidlá a zrejme ide to tým smerom, akože Rakúsko chce, aby ľudia robili dlhšie. To znamená, že nie dôchodok 64, ale možno až 67. O tom som už veľakrát čítal. A tak ma napadlo, že keď to takto pôjde ďalej, tak možno pôjdeme do dôchodku až v 70-ke už naša generácia. Čítala som, len aby si Boris vedel, že v Nemecku už sú také snahy, oni chcú dokonca zvýšiť vek na 73 rokov. No, pekne. Takže len aby si vedel, že takéto idei sú tu. No zmena je tá, že dá sa ísť 5 rokov pred odchodom do starobného dôchodku, dá sa ísť na ten Altes Teilzeit, to znamená, že na to není právny nárok, to znamená, že ten zamestnanec áno, sa musí dohodnúť a dá sa zregulovať alebo zredukovať ten pracovný čas až na 60%. Čiže 40% napríklad odrobíš služby, ako napríklad ja by som 40% robila a 60% by zaplatil AMS. Ale pozor, pri tejto variante sa nedá mať ešte vedľajší pracovný pomer, žiaden geringfügig alebo nič, proste to, musí sa len toto. Takže to je dosť také znevýhodnené, to je za prvé. A za druhé existuje, že sa dá zobrať si takzvanú teilpenziu. To znamená, že sa dá odísť zase sa zredukuje tá práca a dá sa odísť do dôchodku, ale tu je zase problém, že keď máš dôchodok, bereš dôchodok a robíš, tak musíš doplácať na daniach. Aha, čiže tam je nevýhoda. Tam je nevýhoda. A tretia možnosť je, o čom sme písali, že chvála Bohu Pflegeberufe sú teraz akože zaradené do tej Schwerarbeit, do ťažkej roboty. Predtým sa to volalo Hackler-Regelung a teraz sa to volá Schwerarbeit-Regelung. Ale ja som si to preštudovala a tam treba mať odpracovaných 45 rokov a k tomu musíš tých posledných 20 rokov robiť vo Pflege. Tie pravidlá sú veľmi proste prísne nastavené a zrejme oni počítajú s tým, že nebude tých ľudí až tak veľa, ktorí túto penziu si akože zoberú. No pekne. A ešte si niečo také spomínala, že vlastne keď niekto robí na Slovensku aj v Rakúsku, tak sa mu vlastne sčítavajú tie penzie a potom má nejakú kombi penziu, či to nepochopil správne, teraz neviem.
No, tak napríklad, ja to teda nemám, lebo ja som celý život robila v Rakúsku, ale si povedzme, napríklad na rakúsku penziu musíš mať na území Rakúska trvalý pobyt, Hauptwohnsitz, áno, a musíš tu odpracovať minimálne 15 rokov, ale tiež už viem z Arbeiterkammer, že sa to má zvyšovať až na 17 rokov. Ten minimálny odpracovaný čas. Čiže keď niekto napríklad žil na Slovensku a prišiel do Rakúska vo veku, 40 rokov a má 20 rokov odpracovaných na Slovensku, tak týchto 20 rokov sa mu bude rátať k rakúskej penzii a to sa volá kombi penzia, že má vlastne z 2 štátov penziu. Problém nastáva v tom, že keď tá výška penzie je malá, áno, že nemáš vysokú výšku penzie, tak je tam ten problém za ten Mindestsicherung, o čom sme rozprávali, to je to vyrovnanie. A je to v tom, že za prvé musíš byť v byte nahlásený sám, lebo potom sa to tam zrátava, ten príjem aj tej druhej osoby. To je za prvé, len do výšky životného minima. Áno, môžeš dostať vyrovnanie do výšky životného minima a nejaké obrovské sumy tiež to nie sú a musíš zostať naďalej v rakúskom sociálnom systéme. Evi, doplň ma. No ja som len to chcela, že k tým kombinovaným penziám, že toto je napríklad prípad mojej mamy a ona má dokonca v 3 štátoch, pretože pracovala na Slovensku dlhé roky, potom pracovala nejakých pár rokov, asi 3 ako opatrovateľka v Rakúsku a potom pracovala okolo 12 rokov v Nemecku. A o tomto sa chystám vlastne s ňou urobiť také ako interview, že ona mala veľké problémy s tým uznávaním dôchodkov a strašne dlho to trvalo. A preto sa chystám vlastne s ňou všetky tie kroky prebrať, lebo toto je podľa mňa prípad viacerých ľudí, že pracovali aj v Nemecku ako opatrovateľky, aj vo Švajčiarsku, alebo proste prešli tých krajín viacej. A preto sa chystám o takýto článok, akože niekedy v novembri, keď už bude ten platený obsah, urobiť. Super. Je to veľmi taká ošemetná situácia. Verím tomu, že ja napríklad môžem povedať len z vlastnej skúsenosti, že vybavenie slovenského, trvalo to veľmi dlho, na Slovensku vybavenie vdovského dôchodku trvalo 1,5 roka a moja kamarátka bola tu a bez toho, aby nemala určenú výšku slovenského vdovského dôchodku, nemohla napríklad tu požiadať o Mindestsicherung. Trvalo to strašne dlho a musela som sa niekoľkokrát sťažovať v Bratislave, až nakoniec jej to uznali, takže ono to trvá naozaj veľmi dlho. Presne, toto bol prípad mojej maminy, že ona bola, keby nemala partnera a proste, že proste mala aj nejaké niečo našporené, tak ja neviem, z čoho žije. Je proste odmietla slovenská strana niečo vyplácať, lebo nemala určený ešte z Nemecka dôchodok a proste výšku toho dôchodku a proste tiež to veľmi dlho to trvalo. Oni to samozrejme potom doplatili spätne, ale proste kebyže nemá nejaké zabezpečenie, nejaké financie bokom, tak ja neviem, z čoho by žila. Alebo také osoby sú, ktoré proste nemajú ani partnera, ani proste deti, alebo proste niekoho, kto by ju nejako podporil, alebo teda tú osobu, alebo proste neviem, z čoho akože ten človek by potom platil si veci. Moja kamarátka, nechcem sa tu nejak strašne chváliť, alebo čo, ale moju kamarátku som ja dotovala niekoľko mesiacov, akože ja som jej mesačne pomáhala. Bola to taká tichá dohoda medzi nami a jednoducho, keď to dostala zaplatené, tak mi to vrátila. Ale tiež bola v situácii, že bola bez partnera a deti na Slovensku ju podporovať nemohli, takže toto veľmi, veľmi dobre poznám. Super, povedali sme všetko k tejto téme?
Áno. Lebo ešte máme poslednú tému, alebo možno predposlednú, a to predposlednou témou je tvoj článok, Evita, čo si písala o tom, že rakúska vláda uzná prácu ošetrovateľov. Najprv si teda napísala, že opatrovateľov, čo vyvolalo takú miernu kritiku, pretože sa to týka naozaj len ošetrovateľov. Či ako to vlastne je? No ja som vlastne tieto správy som zaregistrovala v Štandarde, v denníku a v Zeitung Bild, takže v správach. No a prišlo mi to veľmi dôležité o tom akože informovať, pretože som si vedoma toho, že proste máme strašne veľa Slovákov robí v týchto profesiách. A ja som sa vlastne zmienila v tom slove, lebo ja chápem, že potom možno nastala nejaká taká akože taký chaos v tom, že teda komu to uznávajú. Lebo tam je rozdiel. Opatrovanie a ošetrovanie je rozdiel. Ošetrovateľia sú so vzdelaním, ktoré na to majú proste školy, 2-3-ročné. A opatrovateľky sú proste buď Heimhilfe, alebo tie na živnosť. No a tam tie to nespadajú. To vlastne len čisto tie, ktoré naozaj tých pacientov dvíhajú, robia s nimi naozaj veľké úkony, áno, že fakt, to moja mama si napríklad to robila celý život a ona si otrhla svaly na rukách, čo proste musela ísť na operáciu, čo je sa poťahali toľko tie väzy, že už proste na starobu alebo tesne pred dôchodkom proste musela ísť na operáciu, lebo to je fakt naozaj ťažká práca. No, ja som chcel k tomu podoknúť, že mi chodia teda, alebo nám chodia teda správy. A jedna pani mi písala, že už dokonca na to reaguje Slovenská komora opatrovateľiek, že chcú taký istý zákon, ale v Rakúsku, pretože vlastne tým, že sme tam napísali opatrovateľov, tak si Slovenská komora opatrovateľiek myslela, že sa to týka všetkých opatrovateľov. A tým pádom sme ovplyvnili Slovenskú komoru opatrovateľiek, tak si musíme na to dávať veľký pozor do budúcna. Ja aj tak som nevedela, že až takto. Až takto? Tomu sa volá, že chybička sa vloudí. Hej, chybička sa vloudí, no však za chybičku sa ospravedlňujeme samozrejme, aj sme to hneď potom opravili. Takže ale Boris, keby sme si, akože buďme si otvorení a pravdiví, ináč si opatrovateľky by si to veľmi zaslúžili. Ja som všetkými 10 za to. Narobia. Ja si to myslím, že im by to dokonca aj prospelo a bolo by to spravodlivé. Ja si to tiež myslím. No. Ináč ja mám to 3-ročné odborné vzdelanie a poviem vám, že teda ja teraz nerobím v ťažkú flége, ale robila som to v mobilnej starostlivosti a viem, o čom to je. No. Ja tiež, to viem predstaviť, som to tiež predtým robila. Teraz už mám vlastne uznané vysokoškolské vzdelanie, to tiež o tom niekedy napíšem, ako sa uznávajú diplomy tu na, lebo tiež si myslím, že tá nostrifikácia je dôležitá. No a tiež vlastne, kým som to nemala, tak mi neuznávali vzdelanie, takže som ako keby pod kategóriu spadala tiež ako opatrovateľka. No a tiež som to robila vlastne roky, že som opatrovala, lenže ja som robila tak, že ja som mala síce živnosť, ale ja som mala byť vo Viedni a denne som dochádzala vlastne za tým pacientom ráno a po obede som odchádzala ako do normálnej práce. Ale tiež som sa nadvíhala, on bol imobilný, takže museli sme použiť aj ten vozík, aj proste, však ja som v tom čase mala nejakých 70 kg, som bola fakt, že štíhla a dvíhať proste muža ležiaceho, čo bol oveľa teda ťažší odo mňa, tiež som sa akože riadne narobila. A môžem ti povedať, že ako som ja som v službe raz tak padla, moja klientka ma strhla dole a ja som skončila s poranenými krížami v nemocnici, ale aj ona. Nelen ja, ale aj ona. Takže obidve sme prišla záchranka a išli sme obidve v jednej sanitke do nemocnice. Aj toto sa stalo. Stalo sa to pred 7 rokmi, ale naozaj sa to stalo. Ja myslím, že tieto ťažké témy máme uzavreté, lebo však dneska sa bavíme úplne vážne. Čo mi príde také zvláštne, Eva, že?
No tak Dneska sa hej. nikto nesmeje, človeče, my sme Dneska takí sa vážni. nesmejeme. Dneska čakám, kedy môj ex-manžel príde pre deti, lebo má ich na víkend, len si to posunul z piatka na sobotu. A ja mám po obede nejaké fotenie, takže budem mať potom takú inú náladu, dúfam. Tak hádam, budeš mať ja lepšiu, veď my ti môžeme tú náladu zlepšiť už aj teraz, lebo ešte ma tak napadá, že čo keby sme dali ako poslednú tému ten tvoj článok s tým pudding mit kábel. Čo hovoríš na ten trend, ktorý spája mladých v Rakúsku a v Nemecku a možno ešte aj vo Švajčiarsku som to videl? No bolo to vlastne teraz, to bolo nedávno také stretnutie v auguste, aj v septembri, že normálne vo Volksgarten sa takto stretli mladí, posadali si na trávu a jedli ten pudding. A ja sa považujem, že tam boli proste také komentáre, že ježiš, že čo tí ľudia sa nudia, ale ja si myslím, že predsa je to taká nevinná zábava, lepšie ako keby si proste mladí mali, ja neviem, drogy brať a neviem čo robiť. Že proste, no dobre, no tak sa stretávajú a robia takéto veci. My sme robili horšie veci. Možno je to taká masa, ja som sa nad tým tiež zamýšľal a prišiel som na to, že možno je to taká masová odpoveď na všetko to zlé, čo sa deje, že ľudia si to proste potrebujú niečím vykompenzovať si to potrebujú, presne tak. A vykompenzujú si to takýmto niečím, že proste neškodná zábava, ktorá nikomu neublíži a predsa spája ľudí. Ja by som ešte k tomu doložila, že jesť puding s vidličkou poznám aj z mojej práce, naši ľudia to tiež dokážu, takto sa najesť, nieraz to jedia, ale ja si myslím, že je to veľmi taká zaujímavá možnosť zoznámiť sa s druhými ľuďmi, s nimi komunikovať, vymieňať si názory a je to OK. No ja som ešte sa k tejto téme vlastne, ja celú tú generáciu ako keby tak sledujem, lebo ja som taká mladá duchom, že vlastne tým, že fotím, tak sa stretávam s 20-ročnými modelkami a tak ďalej, alebo spevákmi, alebo som na takých akciách, kde sa pohybujú mladí ľudia a ja sa vlastne pozorujem tú generáciu Z, čo na ňu všetci nadávajú, že akí sú to neviem akí ľudia, ale ja mám pocit, že tí ľudia práve, že prestávajú piť alkohol, začínajú sa o seba starať. Nefajčia. Žijú zdravo, hej, snažia sa spať normálne. Chodia k psychológovi, takže si myslím, že áno, samozrejme majú možno nejaké také iné vyjadrovanie ako my, ale ja si myslím, že sa tá spoločnosť ako keby tak uzdravuje z toho, že my sme také tie povojnové a postkomunistické generácie, tak ako keby ešte ten mentálny to mentálne zdravie sme tak nebrali do úvahy alebo celkové a že mne sa to páči, že takto sa mladí ako keby vedomo o seba starajú, aj keď možno to znie ako sprosto, že sa teraz vyjadrujeme pudding mit kábel, ale neviem, mne to príde také rozumnejšie ako proste s plechovkou piva niekde sedieť. Ja sa môžem pripojiť, ja mám syna, ktorý má 19 rokov a je presne takýto, stále chodí do fitness centra, dbá o seba, nie je všetko, alkohol striedno, takže mne sa to tiež celkom akože páči. A však my ho niekedy vyspovedáme v podcaste, nie? Áno, toho vyspovedáme v podcaste najbližšie. No, to je úplne super nápad, to by sme mohli urobiť, na to sa budem veľmi tešiť a vlastne zistíme, že aká tá mladá generácia funguje a ako, čo nám k tomu vie povedať, k tomu pudingu s káblom. Takže tak. Super, môj zlá. Tak sme sa aj zasmiali. Sme sa trošku zasmiali a tešíme sa zase na ďalšie podcasty. No, však samozrejme. A ja sa teším na ďalšie podcasty, Eva sa teší. Ešte na konci by som možno povedal, že dostal strašne dobrý feedback na vás obe. Ľudia sú spokojní s vašimi článkami a fakt ďakujú za tie články, ktorými ste aj vy prispeli, lebo sú naozaj informatívne aj zábavné, aj zo života, ako ty, Janka, dávaš, aj to z Bratislavy bolo úplne úžasné. Takže ďakujem. No, a ja ďakujem. A krásny víkend. Hej, počujeme sa zase. Čaute. Čau, pa pa.